Tak dnešná pacírka je úplne single. Nikto není taký blázon, aby v tomto počasí išiel so mnou. Ešte aj moja drahá ma nechala v štychu. Aj nemenovaný medveď. No dobre, toho ospravedlňujem, lebo má nejaké povinnosti. Nehostinné podmienky pokračujú. Kráľovstvo ľadu. Také na stredačku, chvíľu zima, chvíľu blato, ale tuto hore to už vyzerá na kráľovstvo zimné. Sme hore, vysoká, malé Karpaty. Výhľady nebudú, ale dobrý pocit. A už je to potom také monotónne dlhé, že sa nudí, tak sa začne vyprávať sám so sebou. Je to v poriadku?